Čaute mládež, ja vás vítam pri dnešnom vianočnom špeciáli. Máme tu pripravené také pekné zatišie. Minuloročný stromček, čo bol vyhodený tu na smetisku. A dneska si odpalíme. Máme tu pripravený Doomboom 2G. A tento Doomboom... 5G, originál. Áno, Doomboom 5G originál. A tento búchací koberček, na ktorý sa proste už tešíme rok, len sme sa vás aj pýtali, čo s ním spraviť, my sme nevedeli, že čo. A zahráme to dneska na Kevina. Tu máme tento hrniec, v tom odpalíme dneska tento koberček. Som veľmi zvedavý, či tam bude ten efekt, jak mal aj Kevin, že proste jak zo samopalu vystrelí. Je plitký, ale to nevadí. Potom tu máme tento biely kýbel a tam využijeme aj tento Doomboom 2G a toto... Myslím, že odpalíme radšej to hrniec. Hej, toto by sme mohli použiť do hrnca. Dobre, poďme na to. Super, poďme na to. V zemi nič, jedna diera, nič extra, ale kýbel je roztrhnutý. Pekne, pekne, pekná rana. Jak zdieľa. Dobre, tak sme si tu dali do hrnca koberček, takto do kruhu, zapalím ho a uvidíme, že teda mal by ísť postupne do radu. Snaď sa nám žiadne nepotrhávajú a odpalia sa všetky tie petardy, ktoré sú tam. Takže poďme na to pripraviť sa. Si asi odpalili, neviem čo tieto dlhé. Je auto? Neviem. Ale hej, vyzerá, že všetky sa odpalili. Neviem, či buď sa odtrhli, ale fajnové to bolo. Poďme ten dom opäť je. Paráda, že to voní. A nič, hrniec je celý. Jaký pevný hrniec. Hej, pevný je. Paráda. Dobre, tak my sa s týmto sami lúčime. Prajeme vám pekné sviatky. A ty stromček, aj teba to ešte čaká. Takže čaute na ďalšom videjku.